náhradným rozhodcom Pavlom Ochotnickým a hlavným arbitrom, ale už v tejto chvíli poslali hostia loptu do hry. Vidíme, že práve na tých krajoch obrany je Dunajská Streda zraniteľná. Pozor na Václavíka, Tomáš Stáš. Chystal si to na strelu a aj vystrelil. Dunajská Streda trpí na to v poslednom čase. Lopta od Davisa na zadnú žrť. Skákal tam Dominik Kružliak, aj sa dostal k hlavičke, ale tam mierila presne do rukavíc. Cez Krstoviča, ten má priestor, možno aj na strelecký pokus. Zatiaľ neprichádza tak až teraz, ale presne. Tak pozrime sa na to, ako domáci naložia s touto štandardkou. Lopta od Tomáša Staša letí výborne, ale tam to netrafili hráči Liptovského Mikuláša v peťke. Nie na ihrisku, ale určite by bol spokojný, ak by sa Liptovskému Mikulášu podarilo bodovať v takomto zápase. A možno sa o to príčiní aj teraz Ľuboslav Laura, ktorý našiel Adama Krčíka. Prichádza prihrávka na Petra Voška, domáci vyhrávajú 1-0. Zázračný Voško, jeho minutáž naozaj, ale za dnešný výkon doposiaľ si naozaj ten gól zaslúžil. Je to tak, 172 minút, 3 presné zásahy, výborná bilancia Petra Voška a ešte lepšia útočná akcia Liptovského Mikuláša. Pozrime sa na to, ako si Adam Krčík pripísal štvrtú prihrávku v tejto sezóne a Peter Voško tretí gól, tak nečakaný vývoj situácie tu pod Tatrami. Liptovský Mikuláš vyhráva v 29. minúte na Dunajskou Stredou 1-0. A rohový kop Erika Davisa sa zastavil na hlave Nikolu Krstoviča. Exekútorom je Tomáš Staš. Ľavačkou bude krúčiť loptu na prednú žrť a ľavičková Peter Voško a je z toho gól na 2-0. Tak napokon je Miedlička. Lopta stále nie je v moci nikoho konkrétneho. Napokon je z toho strela Liptovského Mikuláša. V ohľade na skóre, ale aj na rohové kopy 5-3 a Tomáš Staš to vie načapovať na hlavu svojim spoluhráčom. Pinter má teraz všetok čas sveta na to, aby sa otočil a vystrelil. Prekonanie nejakého jedného hráča vytvoriť si. Davis, rohový kop, našiel hlavu jedného z jeho spoluhráčov a teraz zaspala obrana Liptovského Mikuláša. Bol to Jon Nikolajsku, ktorý sa tam zavesil. Tak má tam hlavný rozhodca vizuálnu pomocku. Toto vyzerá na signál, loptu si prebral Kristian Flak a vyskúšal to na gól mesiaca a nechýbalo veľa. A na Ľuboslava Lauru Peter Voško si stráži offsideovú pozíciu, výborne si ju postrážil, aj si loptu prebral, má to na strelu a opäť Martin Jedlička zachránil svojich spoluhráčov. Sú také vzdialenosti, ktorá nemôže ohroziť Matia Lukša, ale tento center by mohol. Český brankár však opäť dokázal vyboxovať a našťastie na kopačku svojho. Vymyslia niečo. Teraz im doslova padla do lona. Musia ísť hore. Peter Voško naváža loptu a napokon z toho bola nebezpečná strela naozaj. Ale sú pri lopte. Toto je nebezpečná pozícia, ktorá sa ešte vylepšila priťuknutím do pokutového územia a napokon je z toho strela. Pokyn hlavného rozhodcu a lopta letí na Bezkorovajnýho, ale letí na Nikolajska, ktorý druhýkrát v zakončení na zadnej žrdi a toto si trúfam povedať mal. Výsledok dosiahnu svojou hlavne bojovnosťou a nasadením v tomto zápase. Naozaj je extrémne. Dimun strieľa z diaľky. Matej Lukš mal problémy, ale napokon sa mu lopta odrazila tak, že ju... Dosiahnuť rovnovážny stav. A môžem povedať aj za teba, že určite sme spozornili a spozornili sme aj teraz, lebo Kotora sa dostal k dobrej strele spoza 16-ky. V každom prípade tu je záber na hlavičkárov. Drese Dunajskej Stredy idú naozaj vo veľkom počte do 16-ky a lopta sa podrážala pred Matejom Lukšom. Andrija Balič má teraz priestor a má priestor aj na strelu. Matej Lukš teraz. Matej Lukš vykopne loptu do hry a v tejto chvíli Adam Somoláni zapískal a prepukla radosť na lavičke.